Pre kariérové poradenstvo v základných a stredných školách sa od budúceho školského roka vytvorí väčší priestor. Žiaci by tak mali byť lepšie pripravení pri výbere ich budúceho povolania a lepšie tak budú pripravení aj na život, keďže si vyberú zamestnanie, ktoré im najviac sedí. O tom, čo sa zmení v praxi, nám prišiel porozprávať Štefan Grajcár zo Združenia pre kariérové poradenstvo a rozvoj kariéry. Vítajte u nás v štúdiu Teatri. Dobrý deň, ďakujem. Pán Grajcár, pokiaľ sa rozprávame o výchovnom poradcovi, tak ten je v súčasnosti súčasťou každej základnej školy. Ide v podstate o učiteľa, ktorý to robí popri svojej práci, popri výučbe. Pracovný úväzok má síce skrátený o 1 až 2 hodiny, ale povinnosti má o mnoho viac ako kolegovia, ktorí sa venujú len výučbe. Nakoľko sa stíha venovať kariérovému poradenstvu počas týchto hodín? Treba povedať, že výchovný poradca popri tom, že klasickým učiteľom svojich dvoch predmetov spravidla. Okrem kariérového poradenstva má v náplni práce aj iné oblasti. Pomoc deťom s problémami vo vzdelávaní, s problémami v správaní. Poskytuje podporu rodičom alebo deťom, ktorí akýmkoľvek spôsobom majú akékoľvek problémy v škole. Čiže kariérové poradenstvo je len jedna súčasť ich náplne práce. A ak mám odpovedať na vašu otázku, tak určite tá úľava na úväzku, ktorú pre výchovné poradenstvo majú, na to nestačí. Väčšina žiakov sa prvýkrát o tom, čo chce v živote robiť, rozpráva s poradcom až rok pred ukončením základnej školy. A potom si v podstate nemusí vždy veľmi správne vybrať strednú školu a to potom môže aj negatívne vplývať na výber budúceho zamestnania. Od akého veku by sa teda poradca mal začať rozprávať s deťmi o tom, čo chcú v živote robiť? Čím skôr, tým lepšie. Samozrejme, nie je to len úloha poradcu. Je to úloha školy ako takej. Je to úloha rodiny. A je to úloha aj širšieho sociálneho prostredia toho dieťaťa. Čiže to dieťa by malo s tou témou rásť. Malo by nejakým spôsobom sa pripravať na to, že jedného dňa, keď opustí brány školy, že keď sa prestane vzdelávať v tom klasickom význame slova alebo chodiť do školy, že bude sa musieť niečím v živote zaoberať alebo živiť. A s touto témou by mali tie deti vlastne v škole žiť. A žiť s ňou aj doma. Čiže tá priama odpoveď na to... Treba začať už od škôlky možno? Áno. Áno, lebo poviem to napríklad, ak sa spýtame deti na pieskovisku, 5-ročných, 6, čo ešte nechodia do školy, že čím chcú byť, do 10 sekúnd vám každé jedno z nich povie, pretože majú to odpozorované zo svojho prostredia, vidia svet okolo seba. Keď sa taká istá otázka položí, osmakovi na konci základnej školy, tak mnohé deti sú dosť bezradné, nevedia. Nemajú predstavu konkrétnejšie o tom, čo by chceli v živote robiť. Čiže s tou témou, opakujem ešte raz, s tou témou deti by mali rásť a potom ich to nezaskočí. Nehovoriac o tom, že my sme sa tak trošku prestali deti pýtať, čím chcú byť, alebo čo chcú v živote robiť. My ich len zrazu prekvapíme otázkou, kam chcú ísť. Čo je teda dosť vážny, povedal by som, problém, pretože tam sme ako keby si zamenili cieľ s prostriedkom. Hej, čiže ak tie deti budú rásť s tou témou, budú vedieť, že jedného dňa, keď opustia školu, budú riešiť tento problém a že sa treba na to pripraviť, tak zrejme sa to dá. Do akej miery sa pri tomto spolupracuje s rodičmi? Predsa len najlepšie si poznajú svoje dieťa. Na druhej strane im možno chýba taký potrebný odstup a také objektívne nazeranie na to svoje dieťa. Možno nedokážu vždy reálne ohodnotiť svoje dieťa, na čo konkrétne má. Je to úplne prirodzené. Každý rodič si myslím, že vlastne má snahu svojmu dieťaťu akože zabezpečiť tú najlepšiu budúcnosť. Trošku je problém možno v tom, že rodič nepozná to dieťa, povedzme, z tej výkonovej strany. Hej, že teda akým spôsobom ono dokáže prezentovať to, čo v ňom je. Z tohto hľadiska je možno na tom lepšia škola, ktorá pozná dieťa, že ako sa prejavuje v škole, aké schopnosti, zručnosti, vedomosti ono má. Ale ak by sme tieto dva pohľady rodičovský a ten ako keby školský sklbili a dokázali ako keby sa tej téme spoločne rodina a škola venovať dlhodobejšie, prinajmenšom od tej 5. 6. triedy, tak myslím si, že potom na konci základnej školy aj ten pohľad na nejakú ďalšie smerovanie dieťaťa môže byť oveľa
podloženejší a taký v súlade aj s očakávaním rodiča na jednej strane, aj s schopnosťami alebo predpokladmi dieťaťa na strane druhej. Opíšme si teraz, ako vyzerá tá samotná hodina kariérového poradenstva. Robia sa tam aj nejaké testy, alebo ako to vyzerá? Čo ten žiak tam robí? No, klasické hodiny kariérového poradenstva sa na školách nerobia. A to, čo sa robí, tak Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie, ktoré sú v každom okrese na Slovensku, v spolupráci so školami poskytujú nejakú odbornú poradenskú pomoc deťom, ktoré sú buď nerozhodné, čo je teda celku prirodzené, vzhľadom na to, že aká je úroveň psychomotorického vývinu detí v tom veku. A poskytujú nejaké poradenstvo, ktoré spočíva v tom, že vlastne deti prejdú nejakým psychologickým vyšetrením, kde sa zmerajú, alebo teda pokúsia odborní zamestnanci zistiť, aké sú schopnosti tých detí, aká je ich zaujímavá profilácia, aká je ich motivácia napríklad. A na základe toho potom im dajú nejaké odporúčanie, že ktorým smerom by sa mohli uberať. Ale toto sa deje skôr v spolupráci s centrami pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie ako priamo na škole. Niekedy sa to môže robiť na škole, ak sa robí skupinové psychologické vyšetrenie a potom sa individuálne pracuje s deťmi na centre. Kariérové poradenstvo sa od septembra zmení. Konkrétne tak, že učitelia, ktorí sa tomu v súčasnosti venujú, sa budú môcť viac hodín tomu venovať, zo súčasných maximálne 2 hodín až 5 hodín. Plat v podstate zostane zachovaný s tým, že pedagogický úväzok sa im skráti o ten počet hodín, o ktorý sa teda venujú poradenstvu. Postačí to? Určite nie. Na druhej strane treba povedať, že je to krok správnym smerom. A treba súčasne povedať aj to, že tá úľava 5 hodín na úväzku sa týka len veľkých škôl. Podľa príslušnej prílohy zákona platí, že úľava 5 hodín sa týka len škôl, ktoré majú 600 a viac detí. Čiže na tých priemerných školách z hľadiska veľkosti tá úľava až taká markantná nie je. A tam platí samozrejme to, že ak dneska učiteľ úľavu 2 hodiny a od septembra bude mať 3, nemôžno očakávať nejaké zázraky, pretože to je skôr taká kozmetická úprava. Ale určite je to lepšie ako nič. Určite je to ale menej ako sme chceli. Ako sme chceli, či už samotná skupina výchovných poradcov, alebo tí, čo robia kariérové poradenstvo, alebo tí, ktorí okolo tejto témy chodia a s ňou pracujú dlhé roky. Obnoví sa aj pozícia kariérový poradca, ktorá u nás fungovala do roku 2009. Ide v podstate o človeka, ktorý sa tomuto poradenstvu venuje na plný pracovný úväzok. Bude pôsobiť v každom okrese a okrem teda žiakom bude radiť aj samotným učiteľom. Vítate návrat tejto funkcie? Tá funkcia je tak trošku staronová. Do účinnosti školského zákona 245 z 2008 roku na väčšine centier pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie alebo vtedejších pedagogicko-psychologických poradní existovala pozícia metodika pre výchovné poradenstvo, ktorý usmerňoval prácu výchovných poradcov na školách po svojej pôsobnosti. Tá dnešná situácia alebo situácia, ktorá sa navrhuje od 1. septembra 2019, a hovorí, že kariérový poradca môže byť ako pedagogický zamestnanec na škole popri výchovnom poradcovi, ale môže to byť súčasne aj odborný zamestnanec, ktorý pôsobí na Centre pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. A tým, že takáto pozícia tam bude zriadená, určite bude väčší priestor na to, aby výchovní poradcovia alebo kariérový poradcovia alebo obidvaja na školách pôsobiaci dostávali väčšiu podporu práve v tej oblasti kariérového poradenstva. Nebude v tom možno chaos, predsa len riaditeľ bude mať možnosť mať na jednej škole školského psychológa, výchovného poradcu, kariérového poradcu. Budú vedieť, čo má kto poskytovať, budú vedieť žiaci, za kým chodiť? Ja si myslím, že možno to chvíľku potrvá. V každom prípade to závisí od samotných tých poradcov. Do akej miery sa dokážu oni ako keby zviditeľniť na škole, do akej miery sa dokážu vlastne zviditeľniť pred samotnými deťmi a ich rodičmi, že teda áno, my sme tu a robíme to a to, sme vám k dispozícii pre tieto a tieto oblasti.
máme takéto konzultačné hodiny, môžete nás nájsť vtedy a vtedy, alebo kedykoľvek. Čiže určite sa to dá, to je jedna vec. Druhá vec, nemyslím si, že by v tom musel byť nejaký zmetok. Všetko závisí od toho, ako sa tí ľudia priamo na škole dohodnú, ako budú mať podporu zo strany vedenia školy, teda do akej miery vedenie školy ako keby pochopí, že každý jeden z nich je svojím spôsobom špecifický a dokáže priniesť niečo iné a nedokáže to niekto iný napríklad. Hej, čiže aj školský psychológ, aj výchovný poradca, aj kariérový poradca môžu súbežne existovať na škole bez toho, aby ktokoľvek z nich mal pocit, že supluje niekoho iného, alebo že mu ten druhý berie prácu. Lebo ten priestor, alebo tej práce na škole je toľko, že tam je naozaj roboty pre všetkých. Možno by som tu ešte spomenul, pred 2 či 3 rokmi v Košickom samosprávnom kraji spravili jeden veľmi, veľmi zaujímavý krok, že vlastne v rámci svojich kompetencií ako zriadovateľe stredných škôl sa rozhodli zriadiť na každej strednej škole vo svojej pôsobnosti pozíciu školského psychológa. Urobili to z vlastných zdrojov. A prvé, čo urobili, tak vymedzili ako keby okruhy tém alebo oblasti pôsobnosti pre školského psychológa, kariérového poradcu a výchovného poradcu. A myslím si, že toto je jedna z možných ciest, ktoré vlastne hovoria o tom, že dá sa to. Samozrejme, cieľom tejto novinky je, aby sa teda deti vedeli lepšie špecializovať, aby si lepšie vybrali tú strednú školu. A v tejto súvislosti si ministerstvo školstva myslí, že bude menej žiakov na gymnáziách, pretože predpokladá, že mnohí žiaci končia na týchto školách, pretože nevedia, čo chcú v živote ďalej robiť. Rodičia im teda odporúčia, aby išli na gymnázia, možno počas toho štúdia si ešte hľadali tú svoju budúcu cestu. A ministerstvo predpokladá, že teda budú chodiť viac na stredné odborné školy, aj samotná ministerka povedala, že nepotrebujeme mať iba magistrov, ale aj šikovných majstrov. Vy predpokladáte takúto zmenu? No, som trošku skeptický, že či práve toto pomôže. Som skôr toho názoru, že téme ani nie poradenstva, ale kariérovej výchovy alebo kariérového vzdelávania, kariérového plánovania treba venovať na pôde školy, základnej školy, oveľa viac priestoru. Mala by byť oveľa kompaktnejšie zadefinovaná napríklad v štátnych vzdelávacích programoch a následne v školských vzdelávacích programoch. A druhá vec, čo možno v tejto súvislosti treba povedať, že kariérové vzdelávanie alebo kariérové poradenstvo nie je vecou kariérového poradcu alebo výchovného poradcu. Mala by to byť téma všetkých učiteľov. Každý v rámci svojho vlastného predmetu by mal sa snažiť o to, aby deti vo vzťahu treba z učebnej látke, ktorú aktuálne preberajú, mali nejakú aspoň základnú, okrajovú informáciu o tom, že do akej miery toto učivo, táto téma súvisí s možnosťami nejakého využitia v praxi. A je úplne jedno, či preberáme hajníkovú ženu, alebo či preberáme, ja neviem, šikmú plošinu, alebo či preberáme, ja neviem, obsah štvorca alebo Pythagorovú vetu. Čiže každá zložka učiva má nejaké praktické využitie, ktoré má nejakú súvislosť aj s budúcim pracovným uplatnením. A čím viacej by sme dokázali vlastne na pôde školy tieto dva svety, svet vzdelávania, svet práce prepájať, tak potom sa nám nemôže stať, že deťom ako keby uniká zmysel toho, že na čo chodia do školy, keď sa dneska všetko dá vygoogliť. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do štúdia Teatri. O kariérovom poradenstve porozprával Štefan Grajcar zo Združenia pre kariérové poradenstvo a rozvoj kariéry. Ešte pekný deň vám želám. Ďakujem pekne.